Lekcia 361. Dávam ti tento svätý okamih. Veď ma. Budem ťa nasledovať. Istý si tým, že mi tvoje vedenie prináša pokoj. A keď budem potrebovať slovo, ktoré by mi pomohlo, Duch Svätý mi ho dá. Ak budem potrebovať myšlienku, dám ju tiež. Ak budem potrebovať len kľud a pokojnú, otvorenú mysel, tieto dary od neho dostanem. On ma na moje požiadanie vedie. Počuje ma a odpovie mi, lebo hovorí za Boha, môjho Otca a jeho svätého Syna. Dávam ti tento svätý okamih. Veď ma. Budem ťa nasledovať. Istý si tým, že mi tvoje vedenie prináša pokoj. Dávam ti tento svätý okamih. Veď ma. Budem ťa nasledovať. Istý si tým, že mi tvoje vedenie prináša pokoj. Konec lekcie 361.